Víta vás sprievodca opatrením zvýšenie hospodárskej hodnoty lesov. Realizácia. Po podpise zmluvy máte ako úspešný žiadateľ právny nárok na poskytnutie nenávratného finančného príspevku, ak dodržíte všetky podmienky, ku ktorým ste sa zmluvne zaviazali. Vašou hlavnou povinnosťou je zrealizovať projekt tak, ako bol predložený a schválený. Nie je možné robiť podstatné zmeny, ktoré by menili charakter projektu bez predošlého súhlasu pôdohospodárskej platobnej agentúry. Osobitou povinnosťou pri realizácii projektu je zriadenie záložného práva v prospech pôdohospodárskej platobnej agentúry, a to na dobu 5 rokov. Na realizáciu projektu máte čas 3 roky od podpisu zmluvy a tento termín už nie je možné predĺžiť. Nie je však vhodné zbytočne predĺžovať realizáciu projektu, nakoľko o preplatenie z realizovanej časti investície môžete požiadať vždy len raz ročne. Celý proces končí odovzdaním monitorovacej správy na záver celého projektu.